Čaute. Čaute. Nachádzame sa v ICME 2025 a pokračujeme, už sme robili videa o iných značkách a pokračujeme do Kawasaki. Okrem iných vecí, Martinových, zaujímavých, motocrossových, sa chceme hlavne pozrieť na KLE 500, čo je teraz očakávaná middleweight adventure motorka, ktorá ťa úplne zaujíma, už vidím, jak ťa to strašne zaujíma. Úplne. Aj mňa. Takže tu gumu, tvrdšie ako na moja. Nejak to tu oplotili, aby si sa to nechytal, ty. Ja už som sa to chytil. Špeciálna motocrossová motorka. Niekto mi dá po ústach, ale zaujímavé alzacké motorky. Vieš čo spravili? Ten rám spravili tak, že není preleštený proste, čo je divné. Takže není preleštený. Vidíš, ten spodok rámu není leštený a ten motorok je. To som nevidel ešte. Ale Kawasaki sa mi úprimne najmenej ľúbia z týchto Japoncov. Sorry, no hate. Neľúbi sa mi zelená farba a jazdil som na tom a ako myslíš motocross, hej? 250 mi nesadla vôbec oproti Honde alebo Yamahe. Jo, dobre, poďme pozrieť ale to, na čo sme sem došli a potom sa budeme venovať takýmto vedľajším motorkám. No, tu sme už našli túto prehypovanú motorku tento rok a sme tu. Wow, No čo, pozeráš sa na ňu pár sekúnd? Wow. No, pozerám sa na ňu pár sekúnd a úprimne alebo neúprimne? To je taký Versys s väčším kolesom? No, hneď vidím prvú zlobu, ktorá bude 100 000 €. Sú tlmiče nastaviteľné vpredu a zadu. Nastaviteľné? 1000 €, 2000 €. Pre istotu nám tam nedali ochytať. Pre istotu dali vysoko, aby sa to nemohlo chytať. A minulý rok sme videli kolesosne, teraz vidíme ju takto, ale možno budúci rok sa bude dať ňu sadnúť. Ochrana tlmičov predných je biedna voči iným značkám. To je podľa mňa najmenší problém, ale všimni si, ak je to nízko od zeme. Pozri sa. A to ešte je Pozri sa, ak je to nízko od zeme. Na tej motorke ešte nikto nesedí, hej? Takže to, čo som si myslel, že je tých 170 od zeme napísaných, tak je to tak. Je to tak proste, no. Ja si myslím, že keď sa na to sadneš, to bude že 120, alebo 110. Môžeme vyťahnuť meter, ale nemám pocit, že by som to tu potreboval robiť. To je 15 centy, 16, keď sa na to sadneš. A zaujímavá vec je, že to má spodný rám, pozri sa, ako ho tam má domontovaný. Že motor je zavesený jak na tenerke, ale má taký spodný rám ešte taký mohutný, hrubý. A ten rám je pod tým motorom a ten motor je celý taký nakrivený dopredu, aby mal možno lepšiu trakciu, ale... Áno, hej, vyzerá to tak, že... Jak na endurách, vieš? Hej, aby to stlačilo ten squat, anti-squat. Len je to také zvláštne, no, že tam dali, podľa mňa to bude mať tak 190 kg, no, alebo 200, kvôli tomu, že pozri sa, aký to má hrubý spodný rám, no. To je veľmi zvláštne. A na to, že aký to má rám, potom ten držiak je tam tak viedne uchytený dole, takže neviem, no. To bude asi chytať celé nárazy do seba, čo prejdeš cez všetky skaly s tým. Ten nový plexi musíš rozmontovať, aby si ho posunul hore, vyzerá to tak. Ktorý plech? Plexi, horné. CBO toto má pekne nastaviteľné, jedným vrzom. Tie uchyty ride sú nejaké také mohutné, veľmi divné, nevyzerajú, že by boli ani odpružené. Asi ne. Je tam guma nejaká vnútri. Ak myslíš tie ridery. Je tam navarená ťažká nejaká oceľová konštrukcia hore na tú... To je taká klasika na týchto motorkách. To mala, jaká motorka to mala? Tuším Honda, ne? Neviem, ale je to taká, prípadne to strašne laciné, no. Tak ono to stojí nejakých 6,5 tisíc v Amerike, no. Dolárov, takže... Divný kotúč. A toto je, pozor, toto je tá ladená verzia, toto je za 7,5, no. To je ladená verzia, hej. OK. Špeciálna verzia toto. Special Edition. Posad mi napoveda k tomu, že budeš strašne sedieť v motorke vo vnútri. Tá predná maska je pekná, aj tak sa na to pozeráš vpredu, tak je to, dobre to vyzerá, hej. Smerovky nejaké klasické. Okuláre lepšie ako na Yamahe, tenerečke. Vyzerajú kratšie. A to plexi sa dá fakt zdvihnúť, sú tam také vecičky na zdvihnutie. Čo je hento preboha? Vidíš ten rám, ten čo spája tie dva spodné rámy? No vidím. A tie výfovky medzi tým? Vidím, toto je také, že... Preboha, počkaj, vieš čo to je? Pozri sa na ten spodný kryt a pozri sa na to je naberač blata. Predstav si, že tam dáš drapák. Pravda, to je naberačka. Bude ti to frkať do toho motoru. Počkaj, tam sa ti nabere, že 10 kg blata a tá motorka nebude, že 150 od zeme. To je normálne naberačka blata, pozri sa. To nebude, že 150 od zeme, to bude, že 50 od zeme. To je normálne to je celé, že akože, že naberte blátko do toho. To je zlé proste. Aj tá TJ tam tak, keď mi vyrozváral na teneru tú prednú stavbu. Nerozumiem, prečo ten chladič nedali aspoň tú jednu postratú mriežku na plastovú. Už teraz je obitý ten chladič, vidíš? Aspoň to ešte nie je používaný. Aspoň tú mriežku tam môže Počkaj, dať. to je nová motorka a vidíš to, že on je obitý ten chladič. No to stačí, že za to chytíš a to... Ale však každá motorka musí mať nejaký plast na tom, toto nemôžeme bez plastu. Nerozumiem vôbec. Toto tu vyzerá ako nedokončené, tieto šroby tu z boku. Vôbec netuším, kde to môže mať filter, ale niekde pod sedánkou asi, ale pod nádržou vyzerá tak. To je veľmi zaujímavá motorka, ja neviem, že či to akože len tak zo srandy to vyrobili, ale príde mi to také nedokončené celé. Prečo sú tam také diery hento v ráme? Farba veľmi pekná, metalizovaná rámu. A Krapovič tam hodili, wow, úžasné. A Krapovič vylepší všetko.
Akrapovič vyšší akurát tak hodnotu tej motorky a mohli radšej pobrať sa na tlmičok na tejto ladenej verzii. Ako na nejakom Akrapoviče, to moc ľudí nezaujíma. Úplne najlepšie je, že je to top heavy, že máš úplne nízku motorku od zeme, ale máš proste motor, na to máš neviem čo, na to máš úplne nádrž proste vo výške nekonečne veľa. To má vysoko nádrž jak Rajdy, ty kokos. To je presne to, čo sa vyčítalo Tenere, ktorá to ešte mala trošku nižšie, takže... Oni čo? Oni nemajú konštruktorov Kawasaki? Čo? Oni nemajú konštruktorov Kawasaki, alebo... Neviem, čo s tým spravili. Čo tam robia chlapci? Neviem, ale... Sa výfuk uchytený na stupačke, to je za mňa zlé riešenie. Ja, aj toto? Že není, Tenerka to má z rámu, hej? A to má tuším aj KTM, ne? Toto. Ohneš stupačku, neviem. CMO to sa mi zdá, že to má tiež. Počkaj, ty nevieš tým pádom na dole stupačku? Ne, nevieš. Nevieš, ty kokos. To je normálne iba na veľmi zlé stupačke riešenie, lacné, hnusné ťažký riešenie. dry výfuk je uchytený proste na takej miniatúrnej stupačke, ty vole. Halus. Ježiš, pozri sa na to nastavanie, bože, reťaze. Áno, to... Vieš, že som naposledy videl na CBR-ke 125, ktorú 2004, ktorú som mal, keď som mal 16 rokov. Počkaj, vidíš tam tie zavlačky na tom šrobe, s ktorými sa budeš trtkať každý krát, čo to budeš musieť dávať hore a dole? Toto nie je normálne. Jak tam mohli takéto zavlačky? To nie je normálne, chlapci, Kawasaki, spamätajte sa. To čo ty kokos, akože? Airici, hlavne, že tam máš IRC TRS, Áno, áno. úžasnú gumu predraženú. Však to je dobrá guma. Však je, ja nehovorím, ale... Minimálne tie tutoriály sú dobré od nich. No je okej. Jak tam mohli dať zavlačku na maticu, jak tam mohli dať hento nastavené reťaze? Oni zaspali podľa mňa, že sa zobudili, že 2000 roku, že ideme niečo spraviť. Ale ja som sem neprišiel, že hejtiť Kawasaki, ale neviem proste, nevieme si Pozri sa na tú brzdu proste, to je tak lacné, že no. na tú zadnú, že... No nie, Vidíš tú pačku, to vyzerá len jak kus nejakého hliníku, len tak vyosteného, pozri sa. To je proste, že zlé, to nemá, neviem, ja... Aspoň tu lambda som tu dali pod nejak hentá značka kove, čo to nám dala, že idem ju zlomiť nohou odkopnúť. Trošku sa im podarilo to tam dať vedľa, no. Ale za mňa strašné, akože strašné. Ako na obrázku sme videli, že to bude strašné, ale myslel som, že to nebude až také Ten strašné. grafik z akého dôvodu musí byť tak tlstý na takú motorku? To potom musí mať fakt 200 plus kilo, lebo... No vieš prečo je taký tlstý, lebo keby potrebovali ušiť, tak musia kúpiť drahý grafik, vysokopevný. Pravda. A to by bolo moc drahé na výrobu. Tu nie je nič drahé na tej motorke, okrem toho pekného Akrapoviču. Ale už sme pozerali, že aj kopírujú Číňania Akrapovič výzor. Dokonca kove teda kopíruje Akrapovič, presne. Možno spolupracujú. No, nečudoval by som sa už v dnešnej dobe. Poď to ešte pozrieť znova odtiaľto. Nemám slov, ale z tej zlej stránky. Hej no. Tej dobrej. Mne sa Kawasaki nikdy neľúbilo žiadne a toto je úplne, že... Ako pozor, Kawasaki robí dobré superbajky, legendárne a Ninja. Áno, to je jediné, čo sa mi ľúbi, 1400 legendárne, čo mali a tak, akože to Tak nejdem toto hejtiť. hejte To boli, Henta. to boli tie OG motorky proste. To je fakt pekné, to musím uznať, ale Však to si ešte pozrieme, ale aj motocrossné motorky majú veľmi pekné. ale toto je také, no, že ako keby neviem, proste. Proste, aké by im majiteľ Kawasaki povedal konštruktorom a návrhárom, že tu máte 20 000 €, navrhnite mi motorku. V voľnom čase niekde na záchode si kreslil motorku a tam ju nakreslil. Skúpili nejaké lacné za Alibami diely, tlmiče a hodili to na tú motorku. Neviem, keby neexistujú iné motorky, tak OK, však dá sa to asi prežiť a jazdiť na tom, ale existujú iné motorky, no bohužiaľ pre Kawasaki, takže neviem úplne, že na čím Keby je to posledná motorka na svete, tak si ju kúpim, ale keďže ten trh je veľký a mám si čo kúpovať, tak by to nebolo asi Sa tu najlepšie. boxujeme s nejakými onými ľuďmi. Boxeri sme tu. No, neviem, nemám čo pochváliť, tak jak som chválil Varga, nemal som čo vytknúť. Alebo napríklad na iných motorkách, značkách, napríklad na Tenku, čo sme natáčali, ale tu nemám čo vychváliť. A ten motorka je pekný ten Akrapovič, čo není Kawasaki. A tie plasty sú pekné a jak to vyzerá, akože je to lesklé, také, není to lacno, vyzerá to dobre tie plasty, nevyzerá to lacno. OK. Jo, a má to chrániče náruky z výroby hliníkové. Ale to je tá Special Edition iba, táto má tuším. Ale ináč akože... Možno to bude jazdiť priemerne, tým pádom dobre pre väčšinu ľudí, hej? No nerátajte, že to bude ľahšie ako 200 kg, možno jemne, ale ani to ne. A vieš čo, podľa tej konštrukcie rátam 190. A ten spodok je celý taký zvláštny a tie detaily sú také, no. No, viete, keď máte Tenerku, keď bola stará Tenerka prvá lánková, tak si mal brutálny základ motorky, ktorý bol fakt dobrý. Dajme tomu, že tá váha s tebou tancovala, keď si bol dobrý jazdec, ale mal si dobrý základ, ale tuto nemáš na čom stávať, tuto kúpiš toto a hoci čo tam dokúpiš, tak to nebude proste dobré, lebo to má zlý základ na terén. Nebajme sa o ceste, ale keby chcem na cestu motorku, tak si nekúpim 20 predu, lebo 20 je úzka, nie je tak stabilná, ako cestná guma 19 alebo 17.
Ale je zvláštne, že to dostalo jeden kotúč, že je zvláštne, že to dokázali zhomologizovať na jeden kotúč, keďže to má veľkú váhu pravdepodobne. Tým pádom to musí mať do 200 kg max. No, Ten jeden kotúč na poda. počuj, C-Moto má 195 kg, myslíš, že toto je ľahšie ako C-Moto? Ne, ale bude to mať okolo 190. Jak? Myslím, ja osobne si myslím, že... Oni tam machrovali v tom videu, že zľahčili rám, že ten rám je zľahčený, neviem čo. Hej? A machrovali, že ten rám má iba pár kilo, že 15 kg, dobre, ale potom tam drbneš hen taký spodok na to, čo má ďalších 15 kg a neviem, no. Tá motorka bude mať okolo plná 190. Ešte sranda, keď vidíš ten plex spodný, tak on je normálne ešte vyrezaný na tej strane, aby tam sa zmestil výfuk. Vidíš to tam? Hej, no vidím. Je to vyrezané. Neviem, no, za mňa... A pozri sa na tú osku stredovú. Ale Akože, tam ju máš aj nevystavenú, hen kolečko. Tam Hej? na 3. ale čo, na čo tu kúkame na toto, keď si môžeme na nejakú sadnúť? Neviem, Možno to není on, ale poďme sa pozrieť. Toto sú oni? sú nejaké rady, ale... Kde sú rady? No, tu myslíš, že to je že rada? Ne. Tu máš nejaké rady na toto. Tak chcú ľudia presvedčiť, že prečo si to nekúpiť, alebo čo? Áno. Toto je presne taká motorka, že drbneš tam takýto kufor veľký a ideš proste do roboty s tým. Cez potok. Tá 17 vzadu, to je také zvláštne, no. A nie je to až taká rada, pozri sa. Iba 10 ľudí tu je. Počkáš a pôjdeš tam. Martin chcel, máme tento meter špeciálny z našich stavebnín. Ukáž ho. A išli sme si odmerať od spodu, lebo tá motorka má napísané, že má okolo 170 od spodu, čo je ako keby zdvih cestnej motorky, cestnej turistickej motorky. A chceli sme si to overiť v realite a na prvý pohľad to tak vyzerá, lebo keď si na to sadne nejaký typek, tak Cca 15,5, 16. 15,5, keď si na to sadol? No 15,5, No, čo je asi o 10 cm menej, ako by mala mať motorka, nejaká normálna offroadová, takže môžeš sa na to ešte kľudne sadnúť a ja ťa ešte natočím. A keďže je to úplne extrémny záujem a je tu rada proste ľudí, tak sa na to strašne zle recenzuje a kontroluje a pozerá, ale je to proste, je to tak, no. A čo, povedz niečo narýchlo. Keď hľadáte najhoršiu japonskú motorku za rok 2025 a 2026 podľa mňa, tak ste ju práve sa mi pozerám aj ja, aj vy. Až takto krúto si to povedal? Je to jedna z najhorších motorek, je to kríženie Číňana s Japoncom a tu vyslovene cítiť dobu a krízu a stojí s tým, že chcú vytlačiť maržu, tak táto motorka je na úrovni za mňa jak väčšina týchto čínskych značiek, čo to sú. Jo. Aj keď akože tam určite to bude spoľahlivé, však je to Kawasaki, ja nehovorím, ale... Vyzerá to pekne, ale je tam strašne veľa konštrukčných problémov a chýb. Ale ten spodok si proste meral a má to tých 15 od zeme, čo je akoby nepriateľné do offroadu. A to ani nehovorím o tom, že aký to má spodný rám. Premotivovaný. No čo? Tak, Tam ani mobil nezmestí. a tak sedíš vnútri motorke, že akože nehovorím, že komfortný, cítim sa jak na tresi na tom. Postoj je klasický, má to nejaké odporúčené rajdy. Akože postoj to má, neviem, akože postoj to má dobrý, dobre sa na tom stojí, možno na tom stať hodiny, ale tak lacné diely, čo tu sú na tej motorke, hen. To je proste vrak. Toto má doslovne príslove vrak táto motorka. Toto je jediné za mňa plus výroby hliníkovej kryty a veľmi pekná predná maska a spredu je to veľmi pekné, keď sa na to pozrie človek. Tak to dobre vyzerá, to je jediné za mňa, čo tá motorka má. Ináč všetky parametre napovedajú tomu, že C-Moto vyhráva 450, čo je konkurent tohto priamy, tak vyhráva aj kvalitatívne za mňa, aj v každom parametre na plnej čiare. Jo. Nenastaviteľné, a hlavne to nemá nastaviteľné tlmiče ani vpredu, ani zadu. To je najväčší prúser za mňa, keď kúpite tú motorku, tak do toho instantne pôjde 2000 € v momente.